Ak si nechceš pokaziť svoju jarnú turistiku, tak tieto veci si so sebou nezabudni zbaliť. Určite sa ti niekedy stalo, že si buď prechladol, zamrzol, alebo si spomenul, že ti niečo chýba. Takto sa tomu vyhneš. Pozor, s oblečením to nepreháňaj. Úplne ti postačia 3 vrstvy. Zabudni na bavlnu, tá nasiakne pot a zostaneš mokrý. Zvoľ radšej kvalitné termoprádlo. Druhá vrstva ťa udrží v teple. Ideálny je fleece. Žiadne hrubé svetre, tie sú ťažké a neprepúšťajú dostatok vzduchu. A ako vrchnú vrstvu potrebuješ nepremokavú a vetru vzdornú bundu, nech ťa hneď prvý vetrik neodveje naspäť domov. Ale ani to najlepšie oblečenie ťa nezachráni, ak si do ruksaku nepribališ náhradné veci. Potúre ti môžu zachrániť pohodlie aj zdravie. Ak nechceš prísť ocit v prstoch, zaobstaraj si taktické rukavice. Sú navrhnuté tak, že vieš s nimi ovládať mobil a fotiť výhľady bez toho, aby si ich musel dávať dole. A ak si chceš aj sadnúť a vychutnávať prírodu naplno, tak táto skladacia podložka je úplne ideálna a ľahká ako pierko. No a pri výbere batohu siahni po kvalite. Tento ti bude šetriť plecia a ponúkne ti komfort. Studená voda a prázdny žalúdok nie s týmito termoskami. Udržia nápoj či jedlo teple až 12 hodín. Nezabudni, že na jar je terén na horách ešte stále nebezpečný, takže si určite pribaľ mačky. Ktoré trasy máš v pláne túto sezónu ty? Daj nám to vedieť do komentára.